Vážený pán predseda, vážení páni a dámy, bratia a sestry, naše slovenské príslovie hovorí, keď vtáčka chytajú, pekne mu spievajú. Toto príslovie mi prichádza na úm, keď mám hovoriť na tomto zhromaždení o kultúrno-etických otázkach v misii Európskej únie. Myšlienka Európskej únie, ako ju propagovali jej zakladatelia Schumann, Jean Monnet, Adenauer, sa zakladala na vzájomnej spolupráci v oblasti hospodárskej aj kultúrnej. Aby sa tak mohlo v Európe zabezpečiť dlhodobo pokoj a mier a predovšetkým priateľské spolunažívanie európskych národov. Nie v poslednej miere sa propagovala aj náboženská sloboda, ďalej sloboda slova a pohybu. Boli to všetko ušľachtilé ciele, ktoré sľubovali novú spoluprácu európskych národov zoskupených v spoločenstvo Európskej únie. Keď sme sa rozhodovali pre vstup do EÚ, boli sme presvedčení, že programom a náplňou pre členov jednotlivých štátov je naozaj vzájomná spolupráca a vzájomná pomoc. A táto oblasť spolupráce sa zdôrazňovala a preto sme sa mnohí referenda zúčastnili a hlasovali sme za vstup do Európskeho spoločenstva. Toto referendum sa uskutočnilo 16. a 17. mája v roku 2003. Ale tak, ako kto si povedal, že do manželstva ľahko vstúpite, ale ťažko z neho vystúpite, tak asi zrejme to platí aj v tejto oblasti. Ale položme si otázku. Boli by sa Slováci zúčastnili referenda a boli by hlasovali za vstup do Európskej únie, keby hneď na začiatku pri vstupných rokovaniach sa boli zverejnili aj tieto kultúrno-etické otázky. A tak, že by sa bolo otvorene poukázala na to, že tu ide o ideológiu, ktorá je neomarxistická, ktorá sa chce presadiť kultúrnou revolúciou cez štruktúry Európskej únie a jej centrály v Bruseli. Niekedy mám dojem, že ten marxizmus z Moskvy sa presťahoval do Bruselu. Iba v tej novej, lepšej, vylepšenej podobe, neomarxistickej. Odpoveď je isté jednoznačná, že keby sme boli vedeli o týchto veciach, boli by sme sa varovali vstúpiť do takéhoto spoločenstva, ktoré násilie presadzuje zvrátenosti, ako je napríklad aj celá genderovská ideológia a ďalšie skutočnosti. Myslím si, že k tejto otázke genderovej ideológie alebo rodovej ideológie treba povedať niekoľko myšlienok o jej pôvode a cieľu. Keď chceme poukázať na počiatku tohto genderizmu a celej tej agendy okolo LGBTI alebo Q, musíme ísť do Vyhne, kde sa tieto idei, ktoré mali slúžiť na ovládnutie širokých más ľudí a napokon zaviesť nový celosvetový totalitný systém, čiže musíme ísť do tej Vyhne a tamto sledovať, čo sa to tam uhnietilo, čo sa to tam ukovalo. Touto Vyhňou boli skutočne a sú jednoznačne slobodomurárske lóže. Prvá veľká lóža vznikla v Anglicku v roku 1717 pod názvom Grand Orient, čiže Veľký východ. Vznikli z cechov, ktoré sa združovali pri rôznych veľkolepých stavbách v stredoveku. Združovali sa v tzv. Gildách a bratstvách. Miesto ich stretnutí sa nazývalo búda, alebo domček, alebo tiež aj lóža. Murársky cech sa skladal z majstrov, tovarišov a učňov. Prijímanie do týchto hodností sa konalo zvláštnymi ceremóniami. Ich znakom bolo kružidlo, uholník, vodováha, kniha, hviezda alebo trojuholník. Občianske vojny zapričinili úpadok staviteľstva a tak aj murárskeho remesla, že sa stavalo menej. V
tejto dobe však murárske stanovy boli, môžeme naozaj povedať, mravne nezávadné, tieto cechy a tieto združenia. Zlom nastáva 24. júna 1717, keď sa lóže zo štyroch londýnskych krčiem spojili do jednej a vytvorili veľkú ložu, ktorá sa nazývala tiež londýnskou a stala sa základom pre vytvorenie ďalších podobných lóží. V januári roku 1723 bola veľkou ložou londýnskou potvrdená Slobodomurárska ústava, ktorú zostavil Andersen. Táto ústava vniesla do rámca starého, do toho starého rámca nového ducha. Nemožno preto hovoriť, že toto slobodomurárske hnutie nadväzuje nad predchádzajúce murárske cechy. Oni zobrali si iba symboly a štruktúru organizovania staviteľských cechov, ale práve v týchto rokoch, 1717 až 1723, boli vytvorené úplne nové princípy a stanovené ciele. Výrazný vplyv tu mal ateizmus, materializmus, okultizmus, prenikajúci z východných náboženstiev. V priebehu niekoľkých desaťročí sa slobodomurárstvo rozšírilo po celom svete. Aká je teda ideológia slobodomurárstva? Základom sú, ako už bolo spomenuté, rôzne ezoterické filozofie. Slobodomurárstvo je spriaznené s mágiou, okultizmom, ba i so satanizmom. Niektorí jej členovia, ktorí sa venujú okultným vedám, sa nazývajú mystici. Členovia sú rozdelení do viacerých stupňov. Tí, ktorí patria do najvyšších stupňov, sa nazývajú ilumináti, čiže osvietenci. Títo sa vôbec netája s tým, že sa aj sa priznávajú k tomu, že uctievajú Lucifera, padlého aniela, ako najvyššiu bytosť, ktorá je, sa vyrovnávali proti polom Krista. A tohto padlého aniela považujú, pokladajú za nositeľa pravého svetla, ktorý má za cieľ oslobodiť ľudstvo od Krista a jeho, čiže Kristova morálka, kresťanská morálka je vraj premrštená a od toho treba oslobodiť. Meno Lucifer znamená svetlo nos, čiže ten, čo nosí svetlo. Spomína sa v Biblii táto postava. Preto sa po ňom nazývajú ilumináti, čiže osvietení Luciferovým svetlom. Oswald Wirth otvorene pripúšťa, že jestvuje puto medzi slobodomurárstvom a Luciferom, vodcom zbúrených anielov. Priznávajú sa otvorene aj ku satanizmu. Keď v roku 1889 slobodomurári manifestovali v Ríme, niesli v sprievode transparent, na ktorom boli napísané, mali napísané heslo Nech žije Satan, náš kráľ. Túto svoju spätosť so satanizmom demonstrovali aj v roku 1917, keď na 200. výročie založenia prvej lóže prišli so sprievodom na námestie svätého Petra a tam priam pod oknami pápeža niesli čierne zástavy, ktoré vyobrazovali, ako Satan drví hlavu svätého Michala Archaniela, ako premohol Satan Archaniela Michala. A jeden z nápisov na transparentoch tiež znel, že Satan ovládne Vatikán a pápež bude jeho otrokom. Pater Maximilián Kolbe bol očitým svedkom týchto udalostí, ktorý práve tam vtedy študoval v Ríme a preto podnietený týmto bojom alebo touto aktivitou slobodomurárov založil vo svojej reholi teda tú družinu alebo rytierstvo nepoškvrnenej, ktoré vlastne funguje dodnes. Takže po tejto preambule môžeme jasnejšie vidieť ciele týchto nových staviteľov sveta, bo oni sa považujú za, že sú staviteľmi sveta, preto majú aj pomôcky symboly stavieb, ktorí si postavili za cieľ
vytvorenie alebo vybudovanie nového svetového poriadku, anglicky NWO, čiže New World Order. V tomto novom svetovom poriadku však kresťanstvo už nemá mať miesto, žiadne miesto. Preto ho treba zničiť a ku zničeniu starého sveta veľmi účinne napomáhajú revolúcie. Je zaujímavé, že za všetkými týmito revolúciami stáli slobodomurári. Odborníkom na revolúcie bol teoretik Nemec Karl Marx a Angličan Friedrich Engels. O týchto by sa dalo veľa rozprávať. Marx sám o sebe žil veľmi nemravne. Obliekal sa ako si v tom zmysle, že ako do toho, ani do toho rúcha, svetla a ochrany tých vykoristovaných más, ale o tomu nešlo. Išlo mu o to, aby urobil revolúcie, aby zmenil tvárnosť sveta. A v jednom aj napísal, že potom, že keď zničí túto tvárnosť tohto sveta, pretvaril, že bude víťazne kráčať po ruinách na tomto svete. Aspoň stručne ešte naznačím, o čo tu v podstate ide. Aby sa mohla urobiť svetová revolúcia, treba získať masy. Preto Marx hovorí o svetovej revolúcii, ktorú povedú utlačované masy vykoristovaných robotníkov, respektíve zbedačeného proletariátu. Táto revolúcia sa podarila iba v Rusku, a to za obrovského násilia a vraždenia miliónov ľudí. Prvé, čo Lenin urobil v týchto revolučných rokoch, a teda spolu s Trockým, bolo odstránenie tradičnej morálky, bola zavedená voľná láska, potraty, bola povolená homosexualita a podobne. Lenin vedel, že ak sa podarí v ľuďoch zničiť morálne hodnoty a morálnu akosi tú štruktúru, potom sa u takýchto ľudí potom môže ľahko ovládať. Hlásala sa sloboda vo všetkom a propaganda tvrdila, že treba zrušiť aj manželstvo, pretože v manželstve muž vlastní ženu a to nemôže byť. Žena by má byť slobodná a môže sa rozhodnúť sama, kedy, ako a s kým chce žiť. Dochádzalo potom k násilnému, teda masovému znásilňovaniu žien a tie mnohé nevládali uniesť ťarchu poníženia a potupenia, tak začalo sa rozšírovať veľká vlna sebevrážd žien. Stalin napokon tento neblahý prejav sexuálnej slobody zrušil. V roku 1924 Antonio Gramsci, taliansky komunista a člen Slobodomurárskej lože, napísal, že revolúcia, ako prebehla v Rusku, nie je dobrá, pretože spôsobuje príliš veľa násilia a preto ľudia ju odmietajú, nechcú ju. Tvrdil, že treba urobiť inú revolúciu, ktorá síce bude na dlhé lakte, bude trvať dlhšie obdobie, ale rozhodne bude úspešná. Treba urobiť revolúciu kultúrnu, čiže sa musí zmeniť myslenie ľudí v kultúrnej oblasti. A tak vlastne naozaj podľa tohto projektu sa mala pretvoriť kultúrna identita národa i jednotlivca. Vieme, že v roku 1968 na západe a zvlášť z Ameriky vyšlo hnutie hippies, ktoré naštartovalo túto neomarxistickú kultúrnu revolúciu revolúciou sexuálnou. Jej hlavným cieľom bolo heslo Sex, Drugs and Rock and Roll. Rock and Roll. Čiže pri verejných demonstráciách niesli transparenty tiež Make Love, not War. Robte lásku a nie vojnu. No ale tá láska sa znamenala, alebo neznamenala nič viac, nič menej, ako iba ako sex a erotiku. Bola to evidentná vzbúra proti kresťanskej morálke. Ak ste videli niektoré videá, čo zo súčasného stavu, kde tí nadrogovaní mladí ľudia sú naozaj úplne vyčerpaní, jednoducho zdegradovaní na akési len takéto trosky, takže vidíme aj názorne, kde táto sexuálna revolúcia človeka doviedla. Treba nám jasne povedať, ak sa v spoločnosti zrúti morálny základ, ktorý tvorí stabilitu manželstva, rodiny, potom naozaj možno rozvrátiť nielen manželstva, rodiny, ale aj celú spoločnosť.
A tu práve sa dostávame k pojmu LGBTI. Táto značka vyzerá naozaj nevinne, múdro veľmi. No jednoduchí ľudia nepostrehnú, o čo tu ide, o čo sa jedná, len dačo myslia, že dačo veľké. Nie je to však ani nič nevinné, ani nič učené. Ide o legitimizovanie všetkých možných sexuálnych aktivít, ktoré ešte donedávna charakterizovala psychológia a psychiatria ako duševné poruchy, ktoré si vyžadovali odbornú liečbu. Neomarxistická ideológia však tieto skutočnosti prehodnotila, zaujímavé, ako to prehodnocuje, a postavila tieto duševné úchylky na piedestál ľudských práv. Toto je ľudské právo. Takže tak. Lesbické a homosexuálne vzťahy si podľa tejto ideológie zvrchovaným právom človeka. Týmto právom sa pridržuje ďalej aj bisexualita, transvertizmus, za to slávne písmenko T v slovenčine, alebo to kv, že proti, ísť proti, alebo iné vzťahy. Takže vieme, že to iné písmenko môže ešte znamenať to, čo psychológia hovorí, že je to pedofília, zoofília, nekrofília, rôzne druhy fetišizmu a iné podobné excesy. No a samozrejme to LGBT, to aj netreba zrejme vysvetľovať, čiže lesby, gejovia, bisexuáli, transvertiti a tie iní, čo som už povedal. Takže naozaj vzletný program slobodomurárstva, ktorý má znam natknúť a jednoducho smelo ísť so zástavami vpred, ako chodia. Žiaľ Bohu, že dneska ten úpadok je tak obrovský, že nakonca na univerzitu, alebo dokonca aj na kostol, alebo aj v kostole dajú tieto zástavy a títo ľudia nevedia, čo robia. A iba naozaj Kristove slova Bože im odpustím, lebo nevedia, čo robia. Lebo naozaj nevedia, čo robia. A tragédiou je, že Brusel sa stal v dnešnej dobe nositeľom a propagátorom tejto úpadkovej ideológie a snaží sa aj legislatívne vnášať tieto nariadenia a zavezovať pod trestom rôznych sankcií obyvateľov všetkých štátov Európskej únie. Takže keď sa vrátim tomu štrngáňu kľúčmi, keď sme v roku 1989 štrngali kľúčmi a plný radosti na námestiach, že sme sa striahli nevraživého komunistického režimu, netušili sme, že sme šliapli z blata do kaluže a že naozaj už to uvedomujeme si, že až také podstatné sa nič nezmenilo tým 89. Lebo prechádzame zo štádia marxistického socializmu do štádia neomarxistické kultúrnej revolúcie. To, čo bol pre starých marxistov vykorisťovaný proletariát, to je pre týchto neomarxistov ten nový proletariát. Že tí, ktorí sú aj vytláčaní na perifériu spoločenského života, to sú tí utláčaní, lesby, gejovia a tak ďalej. Čiže sú to všetko príslušníci spoločenstva LGBTI, ktorým vraj treba za každú cenu pomáhať a dať im primerané miesto v spoločnosti. Preto sa otvorene podporujú tzv. Pride sprievody, čiže tie hrdé sprievody. Potom samozrejme oni hrdo ukazujú svoju inakosť. Opačný názor sa považuje za extremistický, ktorý treba za každú cenu potlačiť, či už po dobrom alebo zlom pod trestami a jednoducho ten protihlas umlčať. Môžeme len poznamenať, že hlavnou stratégiou tohto procesu je lož a podvod. Ako pracujú títo strategovia, rafinovanie vidíme naozaj, je to na dennom poriadku. Pozrime sa napríklad na schvaľovanie tzv. Istanbulského dohovoru, ktorý vlastne skrytým spôsobom zavádza túto ideológiu do právneho systému štátu. Keď to nešlo schváliť bežnou cestou, právnou procedúrou, tak si našli európsky potentáti iný spôsob,
ako dosiahnuť svoj cieľ. A naraz sa iba dozvedáme, že Európska únia to schválila a že je to všetko už v poriadku. Čo môžeme na to odpovedať? Diktatúra sa už začala. Treba sa nám pripraviť na bolestný a vyčerpávajúci zápas medzi tými, ktorí sa chcú presadiť a oslobodiť ľudí od všetkého, čiže aj od zdravého rozumu. A medzi tými, ktorí sa budú pridržiavať prirodzeného zákona, ktorí sa budú držať vlastného svedomia a ktorí budú rešpektovať Boží poriadok. A to aj za cenu, že budú linčovaní tými, ktorí sa hlásia tzv. Liberálnej demokracii. Už len tento termín, liberálna demokracia, je absurdita. Je to absurdita. Bude demokracia, alebo je liberálna. Nemôže ísť dohromady. Lebo to už nie je demokracia, ale to je liberálna diktatúra. A tieto pojmy treba bude vyčistiť a ujasniť si. Pretože keď počúvame aj správy a všetky tie diskusie v televízii, no takedy človek žasne nad naozaj brilantnosťou, aké sú argumenty ohľadom toho, aby to ospravedlnili. Som tej mienky, že táto súčasná neomarxistická revolúcia je nebezpečnejšia od tej predchádzajúcej, pretože prebieha skryto, veľmi, veľmi rafinovane. Propaguje antikultúru, ktorá je v ostrom protiklade s kresťanstvom a samozrejme presadzuje sa kultúra hedonizmu. Podľa tejto kultúry človek je iba živočík, nič viac iba živočík, ktorého cieľom nie je nič iné, iba upokojovať svoje pudy. Je to degradácia ľudskej bytosti na úveren zmyslovej telesnosti, pričom sa popiera duchovný rozmer ľudskej bytosti. Človek je zredukovaný na úroveň zvieraťa. Stará forma sociálneho marxizmu ešte v človekovi videla hrdého budovateľa socializmu. Avšak táto neomarxistická forma zredukovala človeka na najnižšiu úroveň, ktorého už hlavným životným cieľom nie je nič iné, iba upokojenie pohlavného pudu. A už vôbec nezáleží na tom, akým spôsobom sa to koná, či je to ľudské, či je to etické, či je to dôstojné a hodné ľudskej bytosti. Drahí bratia a sestry, tak sa prihováram. Sám to tak vnímam naozaj niekedy veľmi emotívne. A pýtam sa, čo nám zostáva? Zostáva nám iba bezmocná rezignácia? Alebo sme ešte schopní pozbierať síly a spoločne sa postaviť proti tejto bezbožnej mašinérii a povedať svoje rozhodné dosť, už stačilo? Dokážu to len ľudia statoční a zanietení za právo a spravodlivosť. Že dokážu to ľudia, ktorých podľa slov našej krásnej slovenskej piesne, ktorých dar nezvedie a krivda nezlomí. A našim motom by malo byť aj to, čo hovorí iný slovenský básnik. Keby si aj dušu mal položiť v tom boji divokom, voľ nebyť, ako byť otrokom.